rokov. Hrám na flaute a chcem byť saxofonistom. Dievemaky mi dali šancu do života, a to takú šancu, že mi dali možnosť študovať a rozvíjať stále svoj talent a aby som rozvíjala stále to, čo ma naozaj baví. To, že som v Divých makoch, vo mne vyvoláva taký pocit, že som výnimočná. Tie roky v Divých makoch mi dali veľmi veľa a hlavne čo sa týka skúseností. V prvom rade je to to, že som stretol nových ľudí, bez ktorých by som si teraz v podstate môj taký umelecký život ani nevedel predstaviť. Teraz, keď som tu už po 6. rok a som dospelý, tak to vnímam ako niečo, kde prídem a ľudia mi dodajú odvahu. Že dostanem takú odvahu v tom, že sny sa plnia. Keby neboli Divé maky, tak by som nemala šancu chodiť ani do školy, ani sa vlastne stretávať s takýmito skvelými ľuďmi, pretože Divé maky sú ozaj o životnej šanci a je len na nás, či ju využijeme alebo ju zahodíme za seba. Je to skvelé, že môže niekto mňa podporovať, ale ešte skvelejšie by bolo, keby som ja v budúcnosti mohla niekoho podporovať.